Nemyslím si, že sa dneska ani tomu Porsche darí, ale Škodovka je tá najsilnejšia značka, čo majú. V Európe najpredávanejšie elektrické auto je čínske, druhé je americké. Je to tak, že tí európski spotrebitelia neveria tým Teslám? Za mňa BMW trafilo do černého, je to proste top auto. Motor chceš jazdiť. My sme krajina, kde chceme sedieť vpredu. My sme naozaj proste akože showmeni. Porsche nikdy nebude automobilka, ktorá bude teraz predávať makany na tisícky kusov. Keď nájdeš BMW i7 za 100 litrov, Treba to kúpiť, jasné. Najlepšie zaplatené alebo najekonomickejšie elektrické vozidlo je to, ktoré je čo najviac na ceste a spraví čo najviac kilometrov. priatelia, vítajte v prvej časti môjho nového automobilového podcastu, kde sa budeme rozprávať s odborníkmi na túto tému a ak Boh a automobilky dajú, možno aj budeme testovať nejaké nové kusy. A ja som veľmi rád, že ako prvý hosť pozvanie prijal majiteľ Autoprestige, pán Martin Antal. Ahoj, vítaj u mňa. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. A vítajte aj vy. Čo je vhodné auto na slovenské cesty? No musíme si povedať v akom segmente, ale asi rozhodne nie akýkoľvek superšport. Pokiaľ teda to chceš reálne aj použiť a nechceš niekde nejakým spôsobom zničiť nápravu a myslím, že nehovorím, že už sa to veľmi zlepšuje za posledné roky, ako to tu vyzerá, ale tie cesty ešte nie sú úplne optimálne. A hlavne, keď vidíš niekde možno mimo hlavné mesto, alebo možno mimo akékoľvek väčšie mesto, tak tie periférie sú naozaj ťažko prejazdné a tým pádom sa bežne stane, že tieto auta tam dochádzajú k škodám, ktoré proste sú extrémne. Mne napadá auto typu Volkswagen Touareg. Veľmi dobré vozidlo. Na vzduchovom podvozku, že to aj tie jamy, hej, že to by nemalo spraviť defekt, aj keď na nejakú zanedbanú slovenskú cestu narazíš. Value for money podľa mňa jedno z najlepších vozidiel vôbec predávaných v Európe a v túto chvíľu akurát škoda, že ho prestali teda vyrábať úplne kompletne. Takže áno, Touareg je super. Určite aj na Slovensku, aj na všetky možné cesty je to proste ultimate auto na všetko. Je to štvorkolka, vzduchový podvozok, veľký objem batožinového priestoru, proste naozaj rodinné, manažerské, akékoľvek, na všetko. Dobre, a prečo takéto auto prestane automobilka vyrábať? To je dobrá otázka. Myslím si, že v rámci koncernu, keďže sa im momentálne extra asi nedarí, majú dosť vysoký prepad tržieb, čo samozrejme súvisí asi so širšou ekonomikou, tak potrebovali asi potlačiť iné koncernové vozidlá s vyššou profitabilitou. To je môj osobný pohľad, že asi Q8 a možno Cayenne, ktorý je na tej istej platforme, ale ďaleko profitabilnejšie auto pre koncern. Okay, čiže teraz ľudia, čo si nekúpia si Touareg, ale pôjdu do Cayenne, hej? Verím tomu, že na západnom trhu možno boli také očakávania, na tomto si to nemyslím. Ja sa skôr orientujem na tento lokálny market, československý. Tu si myslím, že to tak nebude. Ale Volkswagen musí určite spraviť niečo so zoštihľovaním celej tej bázy, lebo na konci dňa ho to asi zje. Takže tá situácia je asi tam taká náročnejšia všeobecne. Ohlasujú teraz, že prepustia 50,000 ľudí, tuším, do 7 rokov, čo je extrémne vyhlásenie. A tým pádom asi aj tie modely musia nejak zefektívňovať, celá tá báza musí byť lepšia, ale nie som odborný na Volkswagen, to je môj subjektívny pohľad. Jasné, ale prečo sa hlavnej značke koncernu nedarí? A taká Škoda, myslím, že aj v rámci koncernu jedna z najprofitabilnejších, myslím, že rovno po Porsche, že je tam najväčšia marža, tak prečo sa Škode darí, keď by to mal byť taký lacnejší Volkswagen de facto. Nevedel som, že budeme tak do detailu rozoberať VW koncern. No v zásade nemyslím si, že sa dneska ani tomu Porsche darí. Tuším, že mal 90%. Ja som nepovedal, že sa mu darí, ale že tam je tá marža ziskovosti z minulý rok. Koľko? Tuším 90% bolo zverejnené, takže neviem, či to tak nakoniec aj reálne je, ale takéto číslo nejaké absurdné som videl. U tvojho bývalého zamestnávateľa v nejakom inom podcaste som to čítal, takže počúval. Takže čo sa týka koncernu, myslím si, že Škodovka je práve ten ťažný kôň, ktorý to ako keby celé tlačí dopredu a tej sa fakt, že podľa mňa darí a dlhodobo a na viacerých trhoch a na viacerých frontoch, lebo on zasahuje segmentami do všetkých možných kategórií vozidiel. Volkswagen si práve myslím, že je jedna z tých ťažších divízií, kde na ňu extrémnym spôsobom dýcha v podstate priama, alebo chce byť priama konkurencia asi BYD, keďže modelová štruktúra je veľmi podobná. Takže asi veľmi ťažký oriešok. Porsche si myslím, že tú situáciu zvládne, akurát tam bude za tým aj prepad na azijských trhoch a to nebude čisto len lokálna otázka. Takže ono to má vždy také tri otázky. Svetová ekonomika, globálna ekonomika, potom tam máš tú Európsku úniu ako takú a potom tam máš nejakú lokálnu Slovensku, ktorá je marginálna v tom celom. Ale myslím si, že ten koncern, tuším, že 44% im prepadol zisk medziročne ako koncernovo. A áno, myslím, že práve Škodovka je tá najsilnejšia značka, čo majú. Strelil si Porsche vlastne s modelmi Taycan, možno Macan do vlastnej nohy?
No, tak tá elektrifikácia ide naprieč celým spektrom. Dneska je tuším každé 5. alebo 6. vozidlo v Európe predávané ako elektrické. Takže nemyslím si, že úplne, ale myslím si, že s tým Taycanom je to dneska čím ďalej tým ťažšie, lebo veď zasa sa bavíme o tom, že máme tu nejaký veľmi silný source čínskych značiek, ktoré sú relatívne dneska kvalitné, dávajú veľké záruky, štandardy tam dneska 7 rokov a za tretinovú cenu. Hej? Takže musíme si povedať, že vlastne čo je pre to Porsche za mňa, ako subjektívny pohľad užívateľa, bude vždy Porsche 911 to Porsche, ktoré je tá hodnota, ktorá za tým celým je a to sa podľa mňa vždy udrží, lebo to je, platím si za možno už aj statusovo, za nejakú záležitosť alebo za niečo, čo proste bola legenda, už odkedy sme boli malí chlapci, až kým budeme v nejakom dôchodkovom veku stále budeme vnímať 911 ako etalon nejakej kultúry športového vozidla. No a potom všetko okolo toho asi musí byť, lebo veď vždy sa potrebuje tá automobilka nejak rozvíjať, musí raz aj ten objem, takže myslím si, že Cayenne je auto, ktoré trafilo absolútne do čierneho a má podľa mňa aj silné predaje. A myslím si, že Macan elektrický je jedno z najlepších elektrických vozidel momentálne na celom trhu. Prečo? Veľmi kompaktný size, veľmi dobrý range, relatívne príjemná cena, hej, na rozdiel od toho Taycanu, ktorý stojí pomaly o 70% viac, ale v podstate má tú istú platformu, ktorá má trošku rýchlejšie dobíjanie a to je tak asi jediný rozdiel. Veľmi ťažko predajné auto ako second market. Vlastne je to veľmi ťažko predajné auto aj pre samotného dílera. Dobre, ale prečo, keď si pozrieš, ja neviem, stránku Porsche, či už je to nové alebo mierne jazdené, tak tam stále máš tie Taycany, ja neviem, za 110, za 120 tisíc, hej, že tak veď oni majú niekde nastavenú nejakú cenovku a asi ju neodpilia teraz kvôli tomu, že teda sa aj možno nedarí vo východnej Európe. Nemám úplne štatistiky, ale predpokladám, že niekde na severe sa tým autám asi nejak darí. Takže oni kvôli predajom niekde inde nemôžu zlacniť cenu tu? Toto platí ako keby všeobecne, hej, pre všetky automobilky a pre všetky modely. Lebo to je tak, že keď proste si povieš, že dneska tu krváca Porsche aj na 911, lebo tá ekonomika dneska tu nie je úplne v najlepšej kondícii. Ale to teraz neznamená, že zarežem región Slovenska, buchnem tu 30% zľavu, lebo keď to spravím, tak automaticky začnem kanibalizovať aj ostatné trhy, lebo dneska je otvorená ekonomika, každý môže nakupovať všade. Takže to je možno taká, že z boku pohľad na tú vec, no ale Taycan si myslím, že je akože cesta do pekla a veľmi dobré vozidlo, vysoko drahé. Prečo ho nezlacňujú? Myslím si, že ten vývoj musí niekto zaplatiť, na konci dňa to je vždy ten spotrebiteľ. Jasne, ale nezaplatím ho, keď to auto stojí niekde v showroome. Preto sa nepredáva momentálne a dokonca teraz pristúpilo Porsche tuším k 3-mesačnej odstavke fabriky práve na Taycan, samozrejme s nejakou opciou, že tam ide robiť modernizáciu, ale predpokladám, že to je primárne kvôli tomu, lebo nie je potom dopyt. Ale máme tu elektrické vozidlá, na ktoré dopyt je, ktoré funguje fakt dobre. A teraz nehovorím len o čínskych značkách, máme tu aj dneska v segmente BMW, hej, auto, ktoré je extrémne dopytované a nestíha ho automobilka vyrábať. To znamená, je v čakačke viac ako 40 000 objednávok napríklad na nové vozidlo BMW iX3. No dobré, ale tak to je cena, plus minus, klikneš si 80 000 eur, hej? V nejakej štandardnej výbave, povedzme. Ale veď proti nemu, keď postavíš, ja neviem, Teslu Model Y, tak dostaneš, ako teraz budú autičkári, sa im bude nožík vo vrecku otvárať, ale veľmi podobné auto, tiež s dobrým rangeom, má ešte lepšie funkcie autonómne riadenia, v Holandsku už ti to bude šoferovať samé, musíš len pozerať na doslova, že samé. Tak prečo X3 má zrazu hype? Je to tak, že tí európski spotrebitelia predsa len neveria tým Teslám? To bude asi skôr tak, že Tesla má podľa mňa najlepší marketing zo všetkých automobiliek, hej? No už ani nie, keď Musk pomáhal Trumpovi. Ja som zrušil objednávku na Teslu inak. Som mal zaplatenú zálohu. Iba kvôli tomu? Áno. OK. No tak má dobrý marketing Tesla určite, hej? Je to možno viac dneska software ako hardware, ja tomu tak hovorím, lebo tie vozidlá, máme s nimi nejaké osobné skúsenosti, nechodia z tej výroby také, že by boli úplne, že jak dojde nemecké auto, že musí byť puntlik, všetko funkčné a bez nejakých problémov, tam sa ti bežne stane, že ti tam rozsia svetla, alebo ti nedoviera kufor a tak. Oni ti to všetko samozrejme v rámci záruky opravia, ale niekde vo Viedni, že? Momentálne sa vytvára nejaké servisné centrum v Bratislave, dokonca tu začína mať reálne zastúpenie Tesla.
ale cez to všetko je to netradičná európska automobilka, aj keď tá Tesla sa tu naozaj masovo objavila a aj sa je tu darí, veď je to, tuším, že to je hneď dvojka po BYD v predaji elektrických vozidlách, podotýkam BYD je momentálne už jednotkou na európskom segmente, takže v Európe najpredávanejšie elektrické auto je čínske, druhé je americké a potom ideme s nejakým podielom určite aj Volkswagen, ale ako group, hej, takže tam máme zasa koncernovo viacero modelov, ktoré sú predávané. Takže k otázke, myslím si, že je BMW ďaleko lepšie spracované, je to predsa len nemecké, kvalitnejšie, lepšie spracované vozidlo. Otázka vždy bude na konci dňa toho spotrebiteľa, že čo je ešte ochotný zaplatiť navyše za to, že tá auto je tip-top kvalitné a za to, že tá auto je možno tradičnejšie a má lepšiu servisnú sieť, má dostupnejšie možno nejaké aktualizácia a veci spojené s akoukoľvek poistnou udalosťou, lebo to je veľmi podstatné. Tesla, keď sa ti náhodou rozbije, štandardný nejaký pending v servise je proste 45-60 dní, hej. Toto sa ti proste na bežnej automobilke typu Mercedes, Audi, BMW, Škoda nestane, proste neexistuje, lebo tuto sú už nejaké zabehnuté procesy, všetko to funguje škálovateľne. Čiže myslíš, že BMW tých 10 miliárd, čo vlastne dal do toho vývoja novej klase a teda aj tohto modelu, že sa im to nakoniec oplatí? No myslím si, že to bolo zatiaľ úplne, že tráfa do černého. Je to proste momentálne najlepší elektromobil na svete za mňa. Osobne so všetkými parametrami, ktoré to dosahuje, je o trošku drahšie ako jeho konkurencia, keď sa bavíme o teda Tesla napríklad. Ale nie je zase úplne predražený, to znamená, bavíme sa o strednom segmente, midsize SUV, mestský crossover, spĺňa to atributy toho bežného vozidla pre rodinu, ktorá to dokáže aj na nejaký ten bežne dostupný range využívať, lebo ten dojazd reálny 490-500 km je fakt v pohode, je tam super rýchlo nabíjanie. Bude tam určite vyššia zostatková hodnota ako pri čínskych vozidlách, čo je ďalší veľmi podstatný ukazovateľ, lebo auto musím jedného dňa aj predať, nie iba ho kúpiť. Takže počítam tú dobu kúpa minus predaj, to je vlastne to, čo je užitočná hodnota, za ktorú teda budem to auto prevádzkovať. Takže za mňa BMW trafilo do čierneho. Je to proste jedno z najlepších vozidel. Aj tá veľkosť je dobrá, hej? Že vlastne jasné, lebo tak tá veľkosť priamo súvisí s nejakou váhou, váha priamo súvisí s nejakým dojazdom. Takže za mňa top auto k BMW. A keď sme sa tu ešte bavili o tej autonómnej jazde, tak tuším, že teraz najnovšie vyšli práve, to sa volá tuším, že level 3, to, že už môžeš bez pozerania sa na cestu ako keby nechať auto takto v Európe musíš ešte pozerať. Nie je to ako v Amerike. V Amerike už, lebo stále máš ako keby ty zodpovednosť za to auto. V Amerike je ten level 3, takže že už to auto má... Myslím, že v Európe Mercedes práve sa dostal k tomu, že do 95 km v hodine si nechal autorizovať nejakými... Niekde sa to už podarilo, nemám detail. Do 95 km/h tá L3 by mala byť funkčná. Pri BMW viem, že to celé pozastavili a skončili v tom L2. To znamená, že ale to L2 plus. Ale to majú do 130 km/h, takže tým pádom idú na ten štýl, že veď sleduj si tú jazdu a preberaj na seba tú zodpovednosť, kdežto v tom L3 už preberá automobilka, teda v európskej. Áno, takže je to niekam to určite ide. Či to je úplne to, čo ten zákazník vyžaduje. Myslím si, že to L2 pre nás, konzervatívnych Európanov, je presne ten akurát systém, ktorý potrebujeme, ktorý možno nestojí také miliardy na vývoji. A tam je Tesla podľa mňa úplne niekde inde. Hej. To znamená s celým vývojom databázov, zberom dát, ktorý už tu pretrváva niekoľko 10 rokov a tých milióny kilometrov, ktoré na konci dňa zozbierala a analyzovala a dneska môže čerpať z nejakých vecí, ktoré v podstate ostatní ani nemajú šancu nikdy dobehnúť, lebo keď oni zajtra začnú, tak nikdy to Tesla nedobehnú. Tak áno, v autonómnej jazde si myslím, že Tesla je jednotka. Áno, v podstate ona už má väčšiu hodnotu ako softverová spoločnosť. Hej, majú tie robotaxíky a tak ďalej, hej, že to sa vlastne podiela na tej kapitalizácii, hej, preto keď tu Musk špekuloval a predaje Tesly brutálne klesli, lebo to kupujú ľudia presne ako ja, ktorí majú trošku zaujíma, čo ten majiteľ hovorí a robí a tak ďalej, tak oni neklesli zase extrémne, lebo sú postavení vlastne na tom softveri a na tej autonómnosti. Tak snaží sa teraz spraviť zo SpaceX vstupom na brzú biliónovú spoločnosť, takže možno to niekde dobehne. Počúvaj, ale aj tam špekuluje, lebo tie vesmírne lety, to taká odbočka, mu zarábajú, sú ziskové málo, hej, ale on tam pridáva vlastne do toho tú AI, aby si naplnil vlastne to očakávanie. Ale otázka, či to nebude zase nejaká bublina a zase nejaký jeho trik, hej, že čiže to není, že celá tá firma je postavená na nejakých raketách a podobne, hej.
Áno, áno. Je postavená na Dávajte si príbehu. bacha, keď na toto budete Je investovať. postavená na príbehu a to je proste niečo, čo v Amerike fakt dobre funguje. Áno. BMW vlastne s tou X3 predstavil ten koncept Neue Klasse, čo je teda autonómne riadenie, nejaká vylepšená elektronika, možno nejaký redesign a podobne. Čo hovoríš na ten interiér, na tie volanty a tak, lebo napríklad keď si porovnám, že OK, tá X3, nejaký iný volant, proste bral som to ako nejaký taký koncept, niečo nové a tak ďalej. Ale keď som ten istý volant videl, že dali do tej sedmičky novej, úplne mi to nesedí, vieš. Čakal by si od sedmičky niečo iné, že budeš mať trošku iný ten volant, jak v nejakom mestskom crossoveri. Tak ono to všetko záleží od toho, že či sa na to teda pozeráš očami toho spotrebiteľa, ktorý sedí vpredu alebo vzadu, lebo tá sedmička v podstate je auto pripravené na to, aby si tam primárne sedel vzadu a v tom momente ti ten volant až tak, akože BMW 7 bolo zasa inovačné v úplne inej veci a to je to, že zmenilo vôbec koncept toho, že auto už v tomto segmente sa nerozdeľovalo na long a nelong, takže majú len jednu verziu, ktorá je v podstate ešte dlhšia ako bol predchádzajúci long, takže preto si myslím, že sa naozaj orientujú v tej super luxusnej limuzíne na ten posed vzadu a neriešia volant. Hej, ale reálne koľko z tých ľudí, čo majú sedmičku, sedí vzadu? Ja tipujem, že možno 5%, hej? Nejakí tí papaláši, hej, niekde v Bruseli, v Štrasburgu, možno u nás. Je to určite zasa záležitosti od regiónu. Ty si jazdil sedmičku dlho, kde si sedel? Ja som jazdil sedmičku dlho, ale ešte tú 12-valcovú, čo bola 60, akože to bolo naozaj úžasné vozidlo. Dobre, ale kde si sedel? Tak to som jazdil, lebo už motor chceš jazdiť, hej, primárne. No a sme doma. Ale v zásade nemyslím si, že úplný obraz ukazuje Slovensko o tom, kde sedí ten zákazník. Vieš, my sme krajina, kde chceme sedieť vpredu, kde chceme mať tú sedmičku, chceme sa s tým ukázať. My sme naozaj proste akože showmeni, reálne, hej. Nie sme úplne ten typologický zákazník na sedmičku, ktorý proste je naprieč spektrom Európy, kde teda sa to auto častokrát kúpi zvonka, menej extravagantné, znútra oveľa viac vybavené a s väčším dôrazom na komfort sedenia vzadu. No ale vráťme sa k tej otázke tej X3. Myslím si, že X3 je najlepšie auto. Ja som dlhodobo veľkým fanúšikom BMW. A áno, je pravda, že dosiahli 800V nabíjaciu technológiu, ktorú dávno už napríklad má Porsche. Až na to, že oni skočili v úplne inom segmente. To znamená, tam bol veľmi veľký nárast tej technologickej inovácie a zároveň sme v segmente, ktorý je ďaleko pre ľudí dostupnejší. Hej. Auto v priemere za 75 000 eur brutto s nejakou ceníkovou cenou, kde dostanem, dajme tomu 10% zľavu, keď ten model bude chvíľku na trhu, už nie je tak strašne mimo, hej, ako keď sa bavíme vieš, Porsche nikdy nebude automobilka, ktorá bude teraz predávať makany na tisícky kusov, to proste, bavím sa lokálne, hej, to proste není možné, ten trh to neabsorbuje a proste automaticky ten zákazník, keď jazdí to Porsche, vie, že si musí zaplatiť za niečo viac, takže to je úplne logické, hej. Myslím, že to je fakt trefa do čierneho, je to super vozidlo, ja by som si ho aj ja jedného čakám, takže čoskoro vymením môj aktuálny Macan za BMW X3, keď bude dostupnejší. No ale vy neponúkate v rámci Auto Prestige aj v rámci vlastne toho operatívneho leasingu a podobne príliš veľa elektrických aut, ani teda tú X3. No momentálne ich nemáme, takže čakáme na tie X3, ale verím tomu, že sa nám podarí ich nejakým spôsobom dostať väčší objem. Určite toto je prvé auto, ktoré sa už aj takejto požičovni v odzovkách oplatí kúpiť, požičiavať a potom predať? Je viacero elektrických aut, ktoré sa oplatia, všetko to je o tom vstupe a výstupe, ale samozrejme nemôžeš tlačiť na nejakú väčšiu podporu pre požičovňu. Teraz sa bavíme o krátkodobej požičovni, lebo tie elektrické autá majú veľký význam práve v tých krátkodobých požičovniach, keď ten zákazník sem proste príde, vie, že jazdí primárne mesto, tak tam to akože fakt v pohode ide, hej. Lebo keď ideš na tie veľké tripy, no tak tam ako keby už v zásade ideš skôr do vozidel typu V-klase, hej, kde neriešiš ten problém s tým dojazdom. No, takže odpoveď, áno, v čase, keď budú zákazníci obhospodarení, tí primárni zákazníci BMW, ktorí sú ochotní za to zaplatiť v prvej línii čo najviac peňazí, čo je úplne pochopiteľné, to je ten segment B2C, ten spotrebiteľ, tak potom sa budeme určite dostávať na radu aj my a tomuto modelu veľmi veríme. Ale nie je to prvý model, ktorému veríme. Takisto sme verili v minulosti Audi e-tron v čase 2019. Podľa mňa to bola veľmi podobná platforma vozidla ako je dneska X3. Tiež to bol obrovský prevrat. Došlo auto, ktoré malo štvorkolku, malo v tom čase 150 kW dobíjanie, čo bolo, že mega veľa, hej, na dnešnú dobu ultra málo.
OK, ale dneska sú tie e-trony so 6 rokmi na ceste a evidujeme, že 100 000 auto v plných výbavách dneska stojí 30 000, takže vieme presne povedať, koľko je to jazdné za 6 rokov. Je to čosi možno niekde okolo 12 000 eur ročne, takže si treba len povedať, že najlepšie zaplatené alebo najekonomickejšie elektrické vozidlo je to, ktoré je čo najviac na ceste a spraví čo najviac kilometrov, lebo v tom momente sa ti to vráti v tom jazdnom. Jasné, ale práve ten e-tron sa hovorí ako... Vieš, že to už má veľmi malý dojazd potom. Nebolo to nikdy nejaké super dojazdové auto, možno vtedy, keď to začínalo, neviem. A že tá cena ide rapidne dole. Tak či to nie je skôr taký, som prekvapený, že o tomto hovoríš, či to nie je skôr taký zdvihnutý prst, že pozrite sa, takto dopadnete, keď budete veriť elektromobilom. Stále si myslím, že to je... Takto, my tu dneska nie sme v žiadnom PR podcaste, takže môžeme povedať úplne otvorene, čo si kto o tom myslí. Hej. Myslím si, že keď zoberieme a budeme sa venovať elektromobilite hlbšie, tak je to jedno z tých vozidel, ktoré boli toho zákazníka najmenej. Lebo elektromobil je taká malá svadba, to znamená si ho kúpiš a budeš ho držať až do momentu, kým ho náhodou niekedy doslova náhodou predáš. Lebo nemôžeš očakávať, že ten predaj bude okamžitý, hlavne keď tá auto bude mať 3 a viac rokov, lebo morálne tá auto je, dajme tomu ešte OK, ale technologicky proste starne veľmi rýchlo, tak počítače kedysi, to znamená, kúpil si ho, už robil nepredajný, hej. Ja stále hovorím o tom, že ten e-tron v tom 2018-19, keď proste prišiel, bol veľkým prevratom, bola to štvorkolka 150 kW nabíjanie, jasne, dneska to je možno smiešne, v tom čase to bolo super. Bolo to midsize SUV, zasa ten segment, ktorý si myslím, že má najväčšiu perspektívu a bolo relatívne na tú dobu stále ako jakž tak dostupné, hej, ono stálo proste 100 000 bruto vo veľmi slušnej výbave, hej, to znamená, vedel si to už za 90 kúpiť, dneska keby si ho kúpil za 90, predáš ho za 6 rokov za 30, tak si proste niekde na úrovni pri reálnom domácom nájazde na 10 000 eur ročne bruto, nemyslím si, že to je tak strašne zlé. Ale vrátim sa k tomu, sú to aj veľa horšie auta, hej. Jasné, že ma nebudeme za toto kopa ľudí. Poď do toho. Bude ma akože linčovať, ale tak zober si také BMW i7 M70, hej. Auto, ktoré stojí proste bruto 220-230 000 eur, keď to máš bicolor, hej. Ktoré má reálny dojazd. Reálny. Že ho nebudem vôbec akože papiere 605 km poviem nezmysly, hej. Takže má reálny dojazd 380 km. A jeho repredajná hodnota je po 18 mesiacoch na úrovni 50%, a to ešte musíš nájsť toho kupca. Keďže si to všetci uvedomia, že tá auto po 18 mesiacoch s 25 000 km stojí 110, možno aj 100, čo znamená, niekto na ňom musel stratiť 120 000 eur z ceníkovej ceny, no tak s Bohom, hej? To znamená, že... Dobrá, nie je to práve pre toho zákazníka dobrá... Jak ten Taycan. Skvelé auto. Akože tá auto je fakt Dobre, super. Dobre, a nie je to práve ten moment, kedy by si ho mal kúpiť, keď už niekto na tom stratil 100 litrov? Určite. Len treba nájsť dostatok ľudí na to, aby strácali na nich tých 100 litrov. Potom je všetko v poriadku. Potom ekonomika funguje, všetko sa tam zem podporuje. Hej. Dobre, čiže keď nájdeš BMW i7 za 100 litrov, 70-ku, treba to kúpiť, jasné. Potom očakávaj to, že keď ho budeš jazdiť ďalšie 4 roky, tak ho budeš potom predávať niekde na konci... Za 30. Myslím si, že za 30, možno 35, ale na to sa dajú krásne vypočítať krivky, veď na to existuje dneska soft. Ale čo je veľmi podstatné, ty platíš stále poistku havarínu z ceny ceníkovej vozidla, to znamená z tých 220 000, takže pri ľahkom 3% koeficiente tá i7, keď si ju kúpil veľmi dobre za 100 000, bude stať 6600 eur ročne kasko, ktoré ťa za 6 rokov bude stať ďalších skoro 40 000, hej. Takže to sú veľmi dôležité veci, takže ja stále hovorím každému jednému a z každého jedného podcastu odchádzam s tým, že zoberte si ten Excel, sadnite si k tomu na 10 minút, spočítajte si to, lebo ono to není všetko len tak, akože to super vyzerá, že kúpil som auto s 50% zľavou. Vôbec, počítajme všetko, čo nás to bude stáť, lebo to nás nemine a nikto to za nás nezaplatí. Dobre. A nemôžeš takéto drahé auto jazdiť bez toho havarijného poistenia? Jasné, že môžeš. Nechcem vedieť potom, čo sa stane v prípade nejakej poistnej udalosti, keďže pri tých elektrovozidlách sú teda násobne vyššie hodnoty škôd. Samozrejme, ešte som možno povedal aj bežný koeficient, takže pri tej elektrike možno bude aj vyšší. Čiže nejazdiť bez havarijného nejaké drahšie auto. Treba si povedať zasa, kde je ten bod zlomu, kedy sa mi to ešte oplatí a kedy sa mi to už neoplatí. Jasné. Takže ja osobne by som jazdil elektrické auto s havarijným poistením prvé 4 roky, keby som sa išiel oženiť s tou i7, lebo to je už navždy. A potom by som ho už samozrejme mal bez havarijného poistenia. Neznamená, že z dlhodobého hľadiska na tom budem ekonomicky lepšie. Aj tak to budem musieť zaplatiť. To znamená, nikto to za mňa nezaplatí. Takže auto nie je len auto. Je to auto a všetky OPEXy spojené s autom a plus predikovateľná zostatka hodnota a
toto všetko až dokopy a vtedy ti vyjde reálne mesačné jazdné. Dobre, takže i7 sa neoplatí, ktoré ešte elektro sa vôbec neoplatí? No i7 je presne to isté, čo z dielne od Porsche Taycan a dosť podobné od Mercedesu, aj keď ten Mercedes je na tom trošku lepšie, lebo už v počiatku mal tie dojazdy oveľa väčšie, oveľa lepšie. To znamená, dneska, keď zoberieš 2-3 ročné EQS-ko, ktoré dosahovalo pri zadnom náhone 450+, osobne som ho jazdil 2 roky, takže viem celkom detail, a dosahovalo 550 km range. Reálny? Reálne si vedel na tom spraviť 550 km, pokiaľ si išiel 130 tempomat, mal si zadný náhon a to auto bolo s baterkami vzadu ťažké. Not bad, akože celé to fungovalo. Takže Mercedes, ten jazdenejší, zadokolkový, za mňa veľmi dobrá voľba value for money. Nemám ani jeden, takže nič tu nepredávam, ale keby som kupoval jazdený elektromobil, tak by som sa určite pozeral po EQS 450 plus do 60 000 km a s rokom výroby niekde okolo 2021-2. Dobre, ktorý ešte elektromobil sa oplatí? Ktorý sa neoplatí, sme začali, takže to už máme. Zatiaľ sme dali 2, určite ich oveľa viac. Jasné. Ktorý sa oplatí. No tak X3 sa určite oplatí, z Porsche sa určite oplatí ten Macan, stojí o 10 000 viac ako tá X3, má horšiu baterku, respektíve horšie sa správa management batérie, ale má rýchlejšie nabíjanie, alebo respektíve nie tak rýchle ako Taycan, ale celé, keď to zoberiem dokopy, tak ten algoritmus je efektívny. Ďalej sa myslím oplatí asi od Mercedesu, tiež majú niečo na štýl ako nové klase, aj keď ja sa cítim srdcom BMW, takže nemám detail toho Mercedesu. Je to platforma GLC, ktorá v podstate by mala byť priamou konkurenciou iX3 nové klase, takže asi sa to oplatí, keď vychádzam z toho, že tie značky sa followujú. Tam je zaujímavé to, že keď zoberieš to GLC elektrické, tak ono má ten displej taký kontinuálny, hej, viac ako metrový, obrovský displej. Neviem, či v európskych autách máme, a neviem, či vôbec aj v čínskych, hej, takéto obrovské displeje. A keď si zoberieš tie vyššie rady, ako neviem, GLE, alebo aj GLS, a neviem, či nie aj S-ko teda to má trochu inak, ale že oni vlastne majú tie displeje 3 rozdelené. Že to vôbec nedáva zmysel, že to GLCčko dali akože ten krásny veľký displej a potom kvázi vo vyšších radách máš tie displeje rozdelené. Že to kde urobili soudruhovia chybu? Nemáš ich úplne rozdelené, lebo v tom GLS-ku, alebo napríklad dneska už aj vo Včku je stále ten metrový displej, on je ako keby len digitálne rozdelený, ale je to stále tá jedna plocha. Ja som toho absolútny nezastanca, okrem toho sa to stále leskne v prípade toho, že ti zasvietí nejak veľa slnka. Ľudia sú čím ďalej viac tradiční a chcú mať proste tlačítka, tie začínajú v tom absentovať celom. Ja mám zákazníka, ktorý mi vrátil BMW 7, ktoré si sám nakonfiguroval s tým, že teda chce ho pojazdiť proste 10 mesiacov, lebo tu 10 mesiacov bude nejaký Španiel a vrátil sa naspäť a povedal, že Martin, zaplatím priateľsky nejakú pokutu, niečo, ale proste potrebujem sa vrátiť do nejakého iného auta, lebo že on teda doma v Španielsku jazdí BMW X3 2020 a že teda toto bolo, že super, má na to budget, ale že tá auto mu proste extrémne nevyhovuje, lebo že kým si začne ladiť klimatizáciu, všetko sa to robí v tom veľkom kokpite, lebo sedmička má tiež ten veľký kokpit, tiež tam má ten metrový displej, kým si začne ladiť upravovanie proste sedadla, vyhrievania, volantu vypínania, že proste on strávi strašne veľa času orientovaním sa na ten displej a že ho to nebaví a nechce to vedieť a nechce sa to učiť, má 60 rokov, hej. Takže nakoniec sme to proste nejakým spôsobom skipli a išli sme úplne do netradičného 2022-kového facelistového 540D. Úplne od veci, ale splnili sme aspoň tie nejaké základné tlačítka, to, čo tam ten človek chce. Takže nie som zastanca tých technológií, ale zasa je to podľa mňa vývojom nejakej globálnej ekonomiky a toho, že aj ten Mercedes sa pozerá aj na iné trhy, ako je tento ultrakonzervatívny európsky. Možno je to niečo, čo im veľmi dobre funguje v Amerike. Typujem, aj keď teraz tuším, že som zachytil nejakú informáciu, že im tam môžu naprieť v Amerike clá. To je teraz taká nejaká novinka, tak možno... Áno, keď máš oranžového obyčiaka, nikdy nevieš, čo sa udeje na druhý deň. Ale bavili sme sa o tom Mercedese, tak oni vlastne tiež predstavili napríklad nové S-ko v rámci tých aut, ktoré sú. Oni to volajú facelift, aj keď je tam asi 50% nových dielov a vlastne tie autá už sú nachystané na nejakú autonómnu jazdu. Má to X radarov a kamier a neviem čoho všetkého, že by to, dokonca majú to aj predikciu vlastne tej cesty, že vlastne tie Mercedesy, keď behajú po cestách, tak dobre, tu bola diera,
tak inému Mercedesu to potom dá signál, aby v tom bode proste mal nejakým spôsobom nastavený ten podvozok. Tak čo si myslíš, že keď si zoberieš novú sedmičku BMWčko versus toto vynovené S-ko, čo podľa teba vyhráva? Tak ono je to presne to isté, ako keby som sa vrátil v čase proste o 5 rokov v tejto chvíli, tak už vtedy pre mňa vyhrávalo BMW 7, ktoré bolo postavené na platforme podvozku Rolls-Royce. Takže je to úplne niekde inde podľa mňa, ale to je zasa subjektívny môj pohľad, zasa srdcom BMW, hej. Ale keď sa bavím o Mercedese, určite má aj lepšie modely, hej. Toto nové S-ko ja vnímam ako brutálny prepadak, brutálny, hej, kde si vypýtali proste oveľa viac peňazí za to isté vozidlo, ktoré predávali doposiaľ, dali tomu copy-paste po BMW masku, ktorá začala svietiť. Vo farebnosti interiér, kde pridali nejaké extravagantné farby typu modrý a podobný interiér. Akože not bad, ale neviem si predstaviť ten live motív toho zákazníka, ktorý si teraz vymení S-ko, ktoré má napríklad 2-3 roky za facelift toho S-ka, alebo nič zásadné sa tam nestalo. Okrem toho, že to zdražilo. Tak to autonómnosťou tam presne tieto funkcie, máš tam tie radary, kamery, hej, akože, okay, že reálne, keď to, podľa mňa, keď tu mám byť teda advokát Mercedesu teraz, že reálne, keď sa to schváli, tak ti to bude asi vedieť jazdiť samo, hej. Čo to BMWčko nebude vedieť? BMW zastavilo ten produkt, teda ten vývoj tohto roku, to znamená, zostali v leveli L2+. Za mňa akože dostatočný level, a zase sa vrátim k tomu, že ja si predsa len myslím, že tieto vozidlá sú na to, aby sa sedelo vzadu, hej. Pokiaľ to máš v tej dlhej verzii. Pokiaľ máš krátku, či už A8 krátku, alebo A8 dokonca končí úplne, tá bude nahradená kvedevinou. A je to veľmi mála skupina ľudí, ktorí prebehne z toho pred faceliftu do faceliftu. Skôr to sú ľudia, ktorí robia tie väčšie akože zámeny per model, to znamená tí, ktorí boli do 2020 v tom pred S-ku a teraz skočia do S-ka s faceliftom 2026, OK, tam to dáva nejakú pridanú hodnotu a všetko je to potom už len o tom, prečo skočíš do toho. Tak keď si tradičný človek, ktorý je nastavený na ten Mercedes 20 rokov, tak pôjdeš do Mercedesu prirodzene a nebudeš ani skúmať tie detaily, v čom je rozdielne od Audi a od BMW. A to isté platí o zarytých ľudí, ktorí sú u BMW, hej. Takže málo kedy sa podarí zákazníka premodelovať z vernosti k značke po 20 rokoch, hej. Vy v rámci Autoprestige vlastne máte najviac modelov BMW. Máte naozaj takú flotilu, možno ako nemajú niektoré dealershipy. Prečo práve toto? Je to to, že to tí ľudia chcú, dobre to drží hodnotu, alebo len to, že si ty toho fanúšik, tak to tlačíš do tých ľudí? Tak ja to netlačím, ja tomu verím. To znamená, že podľa mňa BMW je produkt, ktorý netreba tlačiť, lebo stačí sa na ňo pozrieť a už si ho zoberieš, hej. Ale v zásade nie je to tak úplne o nás, ale keď pôjdeme teda k nám do tej našej kuchyne, tak začali sme s BMW pred 13 rokmi nejak aktívne pracovať s nejakou zákazníckou bázou. Neviem si úplne živo predstaviť, čo by sa muselo stať tej spoločnosti, aby si zmenil teraz to DNA a začal zajtra tlačiť Mercedes. Proste to ti nejak nejde. Aj keď samozrejme my máme Mercedesov, máme ich relatívne veľa. Dokonca si myslím, že Mercedes V-Class je absolútne ultimátne najlepší van na svete. Nemá to žiadnu konkurenciu, dokonca dneska so vzduchovým podvozkom. Hej. Takže sme fanúšikovia BMW kvôli tomu, lebo dlhé roky žijeme s tým BMW, snažíme sa ísť z modelu do modelu, snažíme sa to veľmi technicky navnímať a vedieť tým zákazníkom o tom veľa porozprávať. Robíme to hlavne na krátkodobé prenajmy, robíme to pre asistenčné služby, kde proste sme partnerom asistenčiek, ktoré robia práve BMW, hej, takže je to taký nejaký uzavretý kruh, ale nebránime sa ani iným automobilkám. Ja si myslím, že aj Audi má vysoko kvalitné modely. Dlhé roky sme fanúšikom RS6, RS5 po novom, hej. To sú proste naozaj veľmi fancy autá, ktoré dajú aj tú emóciu a tak ďalej, ale áno, gro, dajme tomu dneska 70-65% máme BMW. A prečo? Nejak to tak vyšlo. No a keď už to tak máš, tak už sa to snažíš ako keby držať, hej. Nebudeš teraz akože preskakovať aj technologicky. Myslím, ale skôr, že či sa to tak viac oplatí, hej, že to menej klesá na cene ako ten Mercedes a ľudia to viac chcú, alebo niečo také. To si nemyslím. Nemyslím si to, dokonca by som asi tvrdil, možno, že opak je pravdou, hej. To je zasa per model. Určite som tu teraz rozprával BMW i7, ktorá extrémne klesá na cene a áno, per model sú modely, ktoré sú v Mercedese najlepšie, sú modely, ktoré objektívne sú v Audi najlepšie, sú modely, ktoré sú najlepšie v BMW, takže BMW má dneska v segmente, ktorom sa my snažíme byť akože unikátny, to znamená niečo, čo ti predá viac emóciu, napríklad segment M, to znamená ostré automobily, tak si dneska môžeme úplne krásne porovnať to, ako sa vyvíja ten trh, aj európsky, aj svetový, ale teda hlavne ten európsky,
medzi BMW a Mercedesom, hej. Tak BMW je posledná automobilka, ktorá ako keby tlačila ešte stále M3, M4, M2 v čistých, proste to sú čisto petrolhedi. Je to čisto benzínové vozidlo bez akejkoľvek elektriky, hej. Mercedes išiel downsizingom do V4 pri C63, dokonca sa snažil ísť do hybridných modelov, aj v nich bol. A teraz prijali zasa opatrenie. Tak BMW M 2,5 tonové, či koľko? 5, M5. Ja som skončil úmyselne pri tej štvorke, takže 2, 3, 4, hej. A Mercedes, a teraz zasa není to na obhajobu BMW, je to proste akože, je to fakt. To už sú veci, ktoré sú za nami a Mercedes teraz prijal opatrenia k tomu, že sa chcú vrátiť k normálnym motorom, že chcú zrušiť v ostrých verziách všetky hybridy. Dokonca povedali, že C63 už nebude mať štvorvalec, lebo sami pochopili, že to asi nebola úplne tá správna cesta k tomu zákazníkovi, lebo veď keď chcem predať model, ktorý je C63, to znamená ostrá AMG, tak ho práve predávam preto, lebo to je ostrá AMG, hej. V opačnom prípade si môžem kúpiť kľudne C350, ak také ešte je, neviem, hej. Takže áno, BMW sa snaží dlhodobo držať, ešte dokonca teraz predstavili predvčerom model M3 CS v manuále. To znamená zasa nejakú tú tradíciu tak ako Porsche robí ešte manuály. V niektorých vozidlách, áno. Takže za mňa BMW je v niečom lepšie, v niečom určite horšie. Takže... Ty si spomínal, že sa venujete prenájmom, operatívnym leasingom, viem, že potom nejaké auta aj predávate. Ako je to dnes s predajom aut na Slovensku? Operákom sa akože nevenujeme už dlhodobo, hej. To znamená, máme možno v báze 15% operákov, alebo to je niečo, čo sa stane veľmi mimoriadne. My ich nepropagujeme, netlačíme, ani nechceme robiť. Tam sú na to úplne iní hráči, ktoré sú veľa väčší. Operák rovná sa bankové financovanie, kde sa každý na konci dňa vybíja o to, koľko percent stojí to financovanie. Takže tam máš veľkých hráčov, modrých, zelených, oranžových, áno. Červených, keď sa bavíme o bankových, áno. A my sa na tento segment nie, ale na tie ostatné segmenty robíme krátkodobý, dajme tomu strednodobý prenajom, robíme mobilitu ako službu v prípade asistencie, robíme pre-order car, keď si niekto čaká na auta v operáku, vieme tam dať auto na 2-3 mesiace, kým mu dojde to, čo si objednal. Je toho naozaj, že akože dosť, rastie jeden segment, raz druhý, je to teda akože mať viac nôh, no a Predaj je samozrejme veľmi priamo úmerný tomu, čo nasadzuješ, lebo si ochotný nasadzovať len toľko vozidiel, koľko si schopný niekde na druhej strane repredávať, lebo veď je to logické, že tá flotila sa musí obnovovať a musí to nejakým spôsobom žiť. Takže repredaj vozidel dneska na Slovensku, to je možno to, čo tu asi všetci možno aj vedia, málo kto o tom hovorí, je veľmi ťažký. Zmenou režimu DPH pre podnikateľov sa v segmente vozidel nad 50 000 prémiovom extrémne prepadol ten predaj. To znamená, že my sa snažíme veľmi silno aktivovať všetky naše repredajné kanály do zahraničia a aj sa nám to celkom darí, takže my repredávame, ale repredávame auta primárne von. Takže my interne na Slovensku predáme naozaj v tejto chvíli veľmi málo vozidiel a to nie sme jediní, robia to všetci díleri. A samozrejme, všetci máme ťažkú situáciu s predajom na lokálnom markete. A predpokladám, že boli nejaké štátne predikcie o tom, že dostanú z toho výberu DPH z tej jednej polovici asi veľa peňazí do rozpočtu, ktoré samozrejme sú potrebné. Mám za to, že tá predikcia asi nebude naplnená, lebo ľudia sa dostali do režimu, že jednak každý, kto mohol, nabústoval ten december 2025 a nakúpil tie vozidla s plným odpočtom, lebo to nie je len odpočet z auta, je to odpočet z pneumatík, zo servisov, z PHM-iek, zo všetkého. Takže tam si myslím, že bolo že veľký nárast abnormálne. Z toho sa dá žiť možno prvý kvartál, že OK, tam niečo tí dealeri a importy proste podochádzali nejaké čísla, kde ich dobehli. Dobre, a už nie sme v prvom kvartáli. No myslím si, že to bude ťažké. Bude to veľmi ťažké. Vidím to dneska na tej báze tých zákazníkov, ktorí si chodia auta brať, ktorých sme v živote nemali. Chodia k nám korporátne spoločnosti, ktoré si zoberú auto na bežný prípad a z minulého týždňa niekoľko kusov a dajte mi auto na 2-3 mesiace. Pozeráš prečo na tak sa hneď spýtaš druhú otázku. Máte objednané? A čakáte, kým vám dojde? Nie, čakáme, čo bude. Že čakáme, čo bude, uvidíme, jak sa to bude vyvíjať. Radšej hovorím, ale máte... Či nezmenia tú legislatívu vlastne? Jedna vec, či sa nezmení možno, lebo to je nie len lokálna kríza, tá kríza je možno európska, možno svetová. Máme tu dve vojny, ktoré nám tu prebiehajú nejak navôkol, ale áno, tá slovenská ich zasahuje najviac. Takže áno, reálne sa stane, že napríklad končí im auto niekde v operáku, u týchto farebných, veľkých, a on nie ochotný ísť zatiaľ do nového operáku, nie je ochotný ísť dokúpy a proste si povie, že dajte mi niečo 2-3 mesiace v tom segmente, čo som mal. Ja hovorím, ale budete to mať drahšie, lebo tá cena, keď je to bez viazanosti, dajme tomu aspoň 6-mesačnej, je vyššia.
Nevadí, 2-3 mesiace uvidíme a podľa toho sa rozhodneme. Takže začínaš mať také, že neviazanú bázu, lebo doteraz si mal proste nejaký podiel viazanosti, aspoň 6-mesačný alebo nejaký, hej. Čo je veľký ukazovateľ, dobre, máš väčšiu profitabilitu, na druhej strane väčšie riziko, to všetko sa dá valuovať a počítať. Je to niečo, čo dotýka sa každého jedného dealera. Dealeri dneska podľa mňa v premium segmente sú na tom nie moc dobré, takže keď zákazníci by chceli podporiť tento segment, tak by mali práve teraz nakupovať auto a teraz podľa mňa každý dealership je aj senzibilný na to dať nejaké lepšie podmienky a lepšiu zľavu, aby to auto teraz naozaj... je ten čas si kúpiť drahé auto? Teraz je ten čas si kúpiť akékoľvek auto, alebo myslím, že to je naprieč, ale to drahé ešte počerkujem 2-krát. Dobre, lebo keď pomerne... Keď chcete pomôcť dealerom, choďte si teraz kúpiť auto a dealeri vám odmenia vás naspäť tým, že vám dajú dodatočne nejakú lepšiu zľavu, aby sa vám snažili kompenzovať to, že musíte zaplatiť polovicu DPHčky naspäť štátu. Lebo tie ceny, ktoré vidíš na tých inzerátoch, klesajú len veľmi pomaly. U tých dealerov by som povedal, že takmer neklesajú, ak to nie sú nejaké výbehové modely a tak ďalej, že prečo to zase, že prečo to rovno nezlacenia, prečo nenalákajú tých zákazníkov, pozrite, tu je 5-10 tisíc zľava navyše, hej, že, lebo na čo im to bude stáť? Ja som nedávno predával auto a dal som, že brutálnu zľavu, hej, lebo čo sa na ňo budem pozerať? Je to pohľad, ktorý máme my slovenský, kde sa na to pozrieme takýmito očami, že okay, že mali by to zlacniť, zajtra to predajú, no ale oni to nemôžu spraviť, lebo je to otvorená ekonomika. To znamená, že prečo, keď sa Slovensku nedarí a všetkým navôkol sa, nehovorím, že super darí, ale stagnujú, prípadne niektoré trhy rastú. Češi dokonca spravili Q1 2026 rekordný predaj v premium segmente, Poliaci každoročne rastú 5-6%, tak potom sa na to pozrie niekto v nejakom klastri, ktorý vedie ten klaster a povie si, tak prečo by mal teraz podporovať Slovensko nejaký výraznejšími zlami. Okrem iného si tým rozbije predaj v iných krajinách, lebo potom začnú tia auta vyvážať von. Hej, tá ekonomika otvorená, ten koncový zákazník sa môže kúpiť aj tu. Takže to není kľúč na všetko tá cena. Hej. Tá cena musí byť v súlade s regiónom. No a čo teraz budú robiť tí díleri? Myslím si, že prejde to veľkým sitom, čomu ja teda... Ako čo, že sa budú zatvárať dílerstva? Myslím si, že sa budú zatvárať dílerstva a vôbec ma to neteší, lebo hlavne niektoré dílerstva sa budovali 10 ročia, hej, robili to naozaj tí ľudia najlepším svedomím, niektorí do toho nainvestovali strašné peniaze, lebo tá značka si vyžaduje od teba veľké investície. Či už do budov, prevádzok, priestorov, interiérov, všetky tie veci, tie štandardy musíš plniť a teba na konci dňa dokáže zlinčovať nejaký zákon, ktorý v podstate ani nevieš ovplyvniť. Ja nehovorím, že naša legislatíva je najhoršia v Európe, ale naša legislatíva v pomere k tomu, aké tu máme príjmy, je jednou z najťažších v Európe, hej, v túto chvíľu. Takže myslím si, že sa budú dealershipy riediť. Moje očakávanie, každý 5. dealership tu dokonca Q2 2026 nebude. To je taký môj hej, predpoklad. Že pol roka bez peňazí nedajú. Pol roka bez peňazí už dali v túto chvíľu, lebo veď máme... Lebo si rok Q2 26. Pardon, Q2 27. To znamená, máme jún 26 za nami. Rok a pol bez peňazí nedajú. To znamená, pol roka už bez peňazí dali, to znamená, veľa dealerov viem, že teda tie peniaze musia do tých spoločností dneska nosiť na to, aby to proste dokázalo žiť a hľadajú nejaké alternatívy, ako to spraviť. Vo veľa dealerstvách prebiehajú momentálne HR-ové zmeny, ktoré teda na konci dňa sa dajú krátkodobo nejakým spôsobom zaplatať, že teda v podstate nejakých ľudí prepustím, nejakým spôsobom to celé zefektívnim, ale z dlhodobého hľadiska, keď mám postavenú búdu na to, aby som predával proste ročne 300-500 aut a zrazu predávam 150-200, tak z dlhodobého hľadiska není tam to svetlo na konci tunela, pokiaľ sa niečo zásadné nezmení. Je samozrejme jasné, že ten spotrebiteľ si na to môže zvyknúť, môže sa to zlepšiť, no ale podľa mňa tých 500 to nebude. Takže teraz si predstav, že ideš do ťažšej doby, lebo v podstate rastie nám niekde Euribor, máme tu nejaké 2 vojny, palivovú krízu, do toho tu máš oveľa väčšie náklady, jak na svojich vlastných zamestnancov, tak na všetky technológie, lebo to všetko spolu súvisí. Máš väčšie náklady na samotné PHM-ky, lebo tá cena PHM ide hore a do toho sa ti momentálne klesne ti predaj, dajme tomu 35%, hej, dlhodobo. A keď ti klesne len 25%, tak tebe mal by ti ten predaj, alebo servis by ti mal stúpať, aby ti generoval ten rozdiel na to. Okay. Nepracovali doteraz dealerstva podľa mňa s 35% maržami, takže nie sú pripravené na 35% prepady. Tak čo by si teda poradil dvom skupinám ľudí? Jedno je zákazník, ktorý je sám, prípadne s nejakou polovičkou, chce sa proste pohodlne voziť, tak čo má ísť do operáku, alebo si má ísť niekde pýtať do dealerstva zľavu. Čo bude tvoja rada? Nejdem vôbec prihrievať našu polievku, takže budem to rozprávať. Môžeš si potom prihliať, kľudne. Ak to je tvoj názor. Nie, práve preto objektívne poviem svoj názor. Dneska je situácia
pomôcť dílerom nakupovať auta. To znamená, každému radím dneska, choďte, využite tú pozíciu, že ten díler potrebuje predávať a vyťahnite od neho čo najväčšiu možnú zľavu len za to, že mu odľahčíte sklad, odľahčíte mu dýchanie, vykúpite celkom dobre a tá situácia do budúcna bude podľa mňa pre váš aj predaj lepšia, lebo na konci dňa raz to auto budete predávať. Takže kupujte tie auta, teraz ich fakt kupujte, treba ich predávať. Auto sa musí začať predávať, ekonomika sa musí začať hýbať, keď sa to nebude diať. Tak to dobre, na konci ale je to výhodné, dusiť. ja chápem, pre ekonomiku je to fajn. Aj pre tých ľudí je to výhodné, lebo dosiahne dneska percentuálne možno 7-8% lepšiu zľavu. To, jak sme mali spolu podobný podcast pred 3-4 rokom a bavili sme sa o tom, že niektoré automobilky výrazne zneužívali pozíciu zmeny DPH. To znamená, že dali ešte aj menšiu zľavu, len aby ste to teraz zobrali a dostali celý odpočet. No tak dneska práve naopak vieme presne zákonite povedať, ktoré to boli automobilky a vieme presne povedať, že tých 11,5% dosiahnete navyše. To znamená, keď ste na veľké SUV trojcipej hviezdy dostali zľavu v decembri, dajme tomu 12% alebo 10%, v niektorých prípadoch možno 8%, lebo proste teraz alebo nikdy, tak dneska podľa mňa z veselosti tých 18-19% ste schopní dosiahnuť pri ekvivalente tohoto vozidla alebo jeho bratovi z inej značky. Je to celé len o tom, že vtedy potrebovali ste vy automobilky, dneska potrebuje dealerská sieť vás. Takže dneska je čas kupovať. A pomôže to na konci dňa všetkým. Ja stále hovorím, keď sa rozpumpuje tá ekonomika, v prvom kroku to pomôže spotrebiteľovi, v druhom kroku to pomôže dealerovi a v treťom kroku to niekde pomôže na konci dňa aj požičovni. Lebo keď sa všetkým bude dariť, tak sa v tej ekonomike budú tie peniaze proste reálne zúžitkovávať, vytvárať hodnoty, vytvárať na servis. To znamená, že aj ten servis žije na konci dňa reálne z tých predajov. Takže čiže hovoríš, že teraz pre nejakého single človeka, že si teda má kúpiť a čo by si teda poradil už aj konkrétne, čo teda do čoho ísť, čo má aj nejakú potom potenciál, aby to bola pohodlná vozba, nejakým spôsobom to dávalo zmysel a môžeš to aj predať za nejaké rozumné peniaze potom po 2, 3, 4 rokoch. Takže čo sa v prvom rade neoplatí, tak by som nekupoval žiadne facelifty. To je zasa môj úplne subjektívny pohľad, za ktorý zás ma nebude mať kopa ľudí, možno úplne v pozitívnom. Teraz si úplne lineu Mercedesu, že... A to som povedal na všetky automobilky. Vôbec som nemyslel na Mercedes. Proste nekupujte momentálne facelifty, ktoré sú ešte v tom celom spektre tie najdrahšie. Takže kúpte si kvalitné vozidlo, ktoré bude mať 0 km, možno práve pred faceliftom, na ktoré dosiahnete oveľa lepšie hodnoty. To znamená, že to bude presne to auto, ktoré vám splní 2, 3, 4, 5, 6 ročný bezplatný servis, to tam viete dneska dokúpiť, takže on není úplne bezplatný, ale dobre, niečo tam zaplatíte. Máte 0 km auto s dostatočnými technológiami, kľudne pred facelift, s výraznou zľavou, lebo to je na konci dňa to, čo zaťažuje vašu peňaženku. No a čo je to teda, povedz konkrétne? Od každej automobilky by som povedal asi niečo iné. Tak BMW určite by som kúpil X5, X6. Ale to je master pre mňa bez ohľadu na to, či tu sedím dnes alebo pred rokom, takže stále hovorím, že to je jedno z najpredávanejších, najlepších vozidiel, keď sa bavím o veľkom segmente. To isté by som zobral v prípade BMW, kľudne 5. 5 je super. Moje obľúbené auto, 550 Touring je z BMW po iX3 druhé najlepšie auto, ktoré majú. M550 Touring. Top. Najlepšie kúpiť to s 30 000 kilometrami, s relatívne vysokou zľavou a s plnou zárukou. Na čistú elektriku spravíš 80-90 km v meste, inak sa ti zapne hybrid, má to 500 koní, proste super auto, hej? Dobre. Vieš to kúpiť niekde za 69 000 bruto. Dobre, čiže nečakať ako keby na facelifty, ani na to, lebo vieš, keď máš teraz BMW, máš to nové klase a podobne, tak nie je už lepšie čakať, že keď v tej tvojej, neviem, že X3, tak dobre, tak kto chcel X3, nemá počkať na X3 nové klase? Zasa hovorím, primárne potrebuješ urobiť spending toho obyvateľstva a radšej si kúpim nové auto hneď teraz s výraznou zľavou, to znamená pred facelift, a teraz sa vrátim kľudne aj k Mercedesu. Ešte je dostatok pred facelistov na tom sklade a nemusíme sa zrovna baviť o SK-ách. Máme tu celú škálu Mercedes GL, máme tu celú škálu GLC, máme tu relatívne fajn auto, aj ten all-terrain. V zásade kúpoval by som to, na čo dostanem s 0 km, alebo dal by som si úplne, že nožnice, filter 0 až 30 000 km s najvyššou možnou percentuálnou zľavou k ceníkovej cene. A toto isté by som aplikoval aj v Audi. Tam napríklad je teraz výbehová Q7, Q8 s vysokými zľavami momentálne. Za mňa top vozidlo. Sám som odjazdil 3 Q7 po sebe. No dobré, to sú tie faceliftové. Nie, to sú teraz momentálne auta, ktoré dožívajú, to znamená sú v dopredajoch, sú vysoko podporené, sú ultra kvalitné, dá sa na nich zaplatiť 5-ročný servis, 5-ročná predĺžená záruka. Skvelá voľba. To sú proste vozidlá, na ktorých keď dostaneš, ja neviem,
nemôžem tu rozprávať čísla, ale keď tam dosiahneš napríklad akože double digit zľavu, ktorá je násobkom 1,5, tak v tom momente to dáva extra zmysel, lebo ty si spotrebiteľ, ty to auto nepotrebuješ na biznis, nepotrebuješ ho otočiť za rok, ty ho potrebuješ jazdiť, nech ti splní 5 rokov, nech ho využiješ na maximum, nech všetky záruky a servisy idú za automobilkou a potrebuješ ho dobre nafinancovať. Takže tam potom dneska odporúčam ísť formou, dajme tomu aj operatívnym leasingom pre spotrebiteľa s nejakou zostatkovou hodnotou, nejakým balónom, lebo dokážem tým splátku mať odľahčenejšiu a celá tá ekonomika zasa funguje, celé to vie byť akože fajn. No dobré, alebo niekto by si povedal, že... To vôbec nie je náš produkt, hej, ale sú tu leasingovky, ktoré to robia operak aj pre fyzické osoby. Jasné, ale máš tu proste Audi, ktoré teraz chystá Q9, ktorá zase bude mať nejaké technológie, bude super luxusná a neviem čo. Není lepšie počkať proste na tú vlajkovú loď, ktorá bude úplne, že... Segmentovo sme úplne inde, to znamená, že Q9 bude priama konkurencia možno GLS Maybach alebo kombináciou A8, Q7 s lepšími technológiami, už vlastne sú vonku fotky, to auto je super, hej. Takže dobre, ale je to priama konkurencia sedmičky. Takéto isté auto spravia nejaké menšie a tak, vieš, že či ako nečakať, lebo mám pocit, že teraz sme v takom shifte, že už ideme postupne do aut, ktoré budú mať za chvíľku tie autonómne technológie a podobne, vieš, že či ešte ísť v tom starom, alebo počkať, ja neviem, rok a to isté auto si kúpim a pri BMWčku je to v tom nové klase, ktoré nemusím držať volant. Že zatiaľ tento podcast točíme na Slovensku, takže pozerám na to očami a pocket potential slovenského zákazníka, takže keby sme ho točili podľa mňa niekde v Škandinávii, tak sa poďme baviť o všetkých týchto výmoženostiach, lebo na to tá ekonomika má a tým pádom poďme podporovať aj ten vývoj tých automobilov, lebo ten tiež musí niekto zaplatiť a štandard, to je ten prvý zákazník, ktorý ho kúpi za tie najvyššie ceny, lebo je to proste novinka, hej. Tu si myslím, že by bolo treba rozmýšľať trošku racionálnejšie, kupujme value for money, auta, ktoré sú v zárukách, sú plne funkčné, tradičnejšie možno a sú úplne nové. A hlavne aj pri tom zaťažení DPH, ktoré momentálne na ne máme, ešte stále vieme to zľavou vykompenzovať, aby ten zákazník to auto kúpil a vedel ho v pohode uživiť, prevádzkovať a polovicu DPH vrátiť štátu. Všetko je to podľa mňa len o tom, v akej dobe, v akej ekonomickej situácii sa nachádzaš. Ja nevnímam, že by tu bol momentálne nejaký pretlak ekonomický a ten je priamo spojený s tým investíciou do inovácií, ktorá je samozrejme nevyhnutná. Či kúpiš teraz auto? Náš náš pár miliónový ultra malý market by zrovna nemusel byť ten prvoplatiteľ tých inovácií. Aha, OK, tak rozumiem. Čiže berieš to aj, že kde je potom tá hodnota. To berieš to tak, že áno, teraz si kúpim auto za 80 a pojazdím ho, neviem, pár rokov a potom môžem predať za 30, za 40 a na to už ten trh bude mať, hej, lebo ekonomicky asi Slovensko nejde úplne dobrou cestou, tak skôr sa budú predávať tie lacnejšie veci. No vieš, keď sa na to pozrieš z pohľadu toho useful, tak dneska si kúpim to EQS-ko, SUVčko 450 plusko, kúpim ho za 60 000. Hej, to isté auto, ktoré sa predávalo proste pred 3 rokmi za 130, hej. A stratím na ňom 30 000 za 3 roky. Splní mi účel a nezaťaží mi peňaženku a dokážem rozpohybovať aj tú ekonomiku, aj si splniť nejaké očakávania, želania. Ale otázka je, že dobre, ty hovoríš, že teda... Ale tým nechcem podporovať aftermarket, hej, tým hovorím, že kupujeme nové autá, nové, ale 0 kilometrové, ale nechoďme za každú cenu za faceliftom, lebo ten je proste na túto dobu podľa mňa veľmi drahý a ťažký na odfinancovanie a na všetky veci s tým spojené. No ale asi ani aftermarket auta úplne teraz nezažívajú boom, keďže veľa z nich, najmä z tej prémiovej kategórie, o ktorej sa tu bavíme, je tiež, sú to firemné autá, musia sa predávať z DPH a tak ďalej. Ale ja si tak hovorím, vieš, že keď prídeš do toho dealerstva, alebo aj za nejakým, kto predáva, nie je to také drzé, že vypýtať si nejakú cenovku, hej, a povedať, že 15% ľavu chcem, berieš, neberieš? Ja by som to tak nazval, že keby sme mali dneska situáciu, že máme dealerstva plné zákazníkov, tak to môžeme považovať za to, že to je drze. Dneska si myslím, že dojsť do toho dealerstva je základ. Aby sme vôbec spravili ten prvý krok, nech sa tá ekonomika rozkýva. Myslíš, že už bude aj tlak na politikov a tak ďalej z týchto dealerstiev, aby zmenili ten... Lebo to DPH to má byť do roku 28, myslím, že to je nejaké prechodné ustanovenie. 2,5 roka. No, tak či to nie je také, že si to treba proste vysedieť?
Tak predpokladám, že každý dealer momentálne má ten trhací kalendár a škrtá si to, že kedy to už bude. A v Čechách pre porovnanie sa stalo to, že teda po zmene vlády si presadili motoristi to, že teda bol tam režim DPH, že si môže odpočítať ako spoločnosť do 80 000 eur, teda ekvivalentom 2 miliónov českých korún. Nad túto hodnotu si to už odpočítať nemohol. Podľa mňa celkom racionálny zákon. Veď poďme si odpočítať tam, kde je tá potreba, nie tam, kde je ten luxus. A oni pri zmene vlády zmenili ten zákon, že teda už tam nebude žiaden limit odpočtu a práve naopak im to zasa tú ekonomiku zvýšilo, lebo na konci dňa štát má na príjmovej zložke to, keď sa bude obchodovať, hej. Keď dealeri budú auta predávať, ale to neplatí len o dealeri, to platí o všetkom. To znamená, keď sa bude točiť veľký objem tovarov a služieb, tak samozrejme ten štát by mal ako keby z toho profitovať, hej. A nebol som, nikdy neoslovil, jak toto počítali, ale asi za tým tí ľudia sú určite veľmi šikovní, hej. Keď máš niekde cieľ, že máš nejaký schodok, ktorý je násobný a potrebuješ ho nejakým spôsobom zaplatať, tak použiješ veľa opatrení. Hej. Potom môžeš v nejakom čase vyhodnocovať, ja stále hovorím aspoň po nejakom 1 roku, že čo z toho bolo ako výnosné. Tá predikcia podľa mňa s realitou sa tuto nestretne. Absolútne, ty si to povedal veľmi, veľmi by som povedal ešte diplomaticky. Mali sme tu aj nejaké zmeny v Green Deale. Napríklad mal končiť ten benzín, teda dízlový 6-valec v BMWčku. Nekončí. Ja som inak bol vtedy v Štrasburgu, keď sa to odhlasoval, tak dobrá správa. Tak tá zmena v tom Green Deale bola, že do 2035 zaniknú v podstate všetky fosílno spalovacie vozidlá, že bude len elektrifikácia, alebo teda nejakými výnimkami hybridov. Teraz sa už o to odstúpilo, že to je teda v podstate, aby som to dal na správnu mieru, tak je to tak, že 90% Audi ako keby cieľ, takže už sa to ako keby, už to není ani že fix, už je to cieľ a už to nie je 2035, ale je to, že do 2035 by sme chceli mať 90% vozidiel zelených. To už znamená, že už to je akože celé hrateľné, lebo budeme robiť najlepšie ako vieme a možno to dopadne ako vždycky, jak rozprával istý ruský premiér, ale je to super správa podľa mňa, lebo sú veci, ktoré sú racionálne a potom sú iracionálne. No za mňa, keď máme jednu spoločnú zemegulu a jednu spoločnú ovzdušie a my tu budeme na našom starom kontinente tlačiť Green Deal a na inom kontinente sa tlačia stále 6,2 litrové Hemi motory a úplná pohoda. Ja, ale zase Ázia tiež ide dosť na elektriku. Určite. Tam by som sa potom pozrel na to, jak končia tie baterky a jak sa recyklujú. Konkrétne v tej Ázii, lebo veď vieme, že tam sú dneska odstavné parkoviska pomaly s miliónmi vozidel, ktoré v podstate sú nepoužiteľné a sú pripravené na nejakú recykláciu. Zatiaľ nie je známe na akú. Hlavne sa bavíme o tých baterkách z roku 2016 a podobne. Máme predsa len, akože toto treba riešiť, túto otázku globálne, takže pokiaľ sa tu nepodpíše podľa mňa nejaký Green Deal, ktorý bude na strane všetkých zainteresovaných kontinentov, tak budeme zasa len ako Európa, ako vo všeobecnosti doplácať na to, že sme možno najpoctivejší, alebo chceme byť najpoctivejší, sme najkonzervatívnejší, tým pádom najpomalší a na všetko, čo všetci ostatní reagujú v dňoch a týždňoch, my reagujeme v rokoch a prípadne už to není ani aktuálne, takže nie som presvedčený, že Európska únia ide s Green Dealom aj po tejto korekcii správnou cestou. Posledná otázka. Cítiš to, že ekonomická úroveň na Slovensku dosť výrazne upadá v tej vašej prevádzke, v tej požičovni a tak ďalej? Je to extrémne cítiť a je to cítiť v tom, že si teda, my máme viac tých segmentov, ale ten segment, ktorý hovoríme tomu teda ten fun, ktorý je o tom, že si chceš dopriať a chceš si spraviť pekný víkend, niekam na dovolenku a tak ďalej. M4 Cabrio, áno, alebo proste čokoľvek, čo proste má viac koní a nepotrebuješ to denne, ale potrebuješ si spraviť, a to je akože ten showcar, ktorý je v podstate u nás 35%, hej, tak ten segment podľa mňa utrpil dneska možno 40% prepad. A to je samozrejme priama úmera toho, jak je silná ekonomika, jak má ľudia peniaze. Hej. Takže momentálne tí ľudia financujú alebo chcú a sú ochotní investovať do vecí, ktoré sú potrebné. Takže ako je to naozaj zasa akože dobrý ukazovateľ mentality, ktorá hovorí o tom, alebo tá racionality, že budem používať len to, čo potrebujem, ale zase na druhú stranu, keby som na to mal, tak si aj doprajem a v tejto chvíli je menej a menej ľudí, ktorí chuť stále je. Len to možno nie je úplne tak ľahko zaplatiť. Čiže keď sa niekto nejaké M-kové BMWčko na víkend má prísť k vám a má si vypýtať zľavu na tú požičanie.
My sa snažíme automaticky tieto veci robiť aj bez toho, veď sám vie, že teda sme veľmi aktívni na sociálnych sieťach a podporujeme každým týždňom, vždy na konci týždňa všetko, čo sa kde hýbe a je to voľné, tak to veľmi pušujeme spôsobom, že aj nech to nevytvorí žiadnu obchodnú maržu, ale nech to je vonku, nech to zaplatí aspoň ten týždňový standing, čo to čakalo na ten víkend. Takže robíme takéto last minute, jak boli kedysi v cestovkách, takže áno, my sa to snažíme robiť, sme ochotní to akceptovať, lebo veď aj to k tomu patrí. Ja stále hovorím, radšej byť vypredaný s menšou maržou, ako byť naskladnený s vysokou, ktorú nikdy nedosiahnem. To je taký ten, ja hovorím, že to je arabský versus židovský prístup, vieš? Že Arab sa s tebou vždy dohodne, vždy nejakú zlo, vždy sa tam niekde stretnete a Žid väčšinou, teda aspoň ja mám také skúsenosti, nie. To je cena, chceš, nechceš, že? No, tak môžeš si to nechať. Martin, bez teda nejakých náboženských a iných, len čisto pragmaticky. Martin, každý u mňa vo všetkých reláciách má na záver priestor povedať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa ti páči. Ja by som chcel, aby táto ekonomika fungovala a preto by som chcel, aby každý spotrebiteľ, keď môže, tak samozrejme utráca, ale primerane, nech utráca toľko, koľko mu to racionálne niekde ešte ako keby dáva zmysel. Čo je najhoršie v túto chvíľu, keď začnem stopovať všetky investície, to je úplne jedno, či sa budem baviť o autách, o nehnuteľnostiach, o bytoch, o renováciách a budem to odkladať do vankúša. Lebo toto nikdy nikomu nepomohlo, okrem iného nezabúdajme na to, že to máme ešte na záver niekde na boku s 2 vojnami spojenú super rýchlu infláciu, ktorá na konci dňa nie je to, čo chce ten zákazník. Takže nebude ani emócia, nebude ani spending a nakoniec možno ani hodnota. Takže racionálne. Určite treba aj odkladať, všetko treba robiť vždy tak, aby bolo 3-4 kroky dopredu, ale netreba ani ísť spôsobom, že teraz všetko zastavím a budem čakať, lebo to na konci dňa urobí ten after effect, že tie opatrenia štátne nebudú natoľko fungovať, takže bude ešte menší výber a na konci ešte pritvrdia aj takto zákazník zaplatí. Ďakujem za rozhovor, Martin. Ďakujem pekne.